Organizovaná telovýchovná činnosť v Žarnovici sa začala v roku 1922. Postupne vznikli organizácie Sokol, Orol, Robotnícka telovýchovná jednota a Športový klub. Po druhej svetovej vojne to boli opäť Sokol, Klub na Pregléke a po ich spojení Športový klub. Ten bol v 50. rokoch premenovaný na dobrovoľnú športovú organizáciu Tatran Žarnovica a po ňom vznikla telovýchovná jednota Pregléka Žarnovica. Tá bola zrušená v roku 1995. Osamostatnil sa futbalový klub a ostatné oddiely si založili mestský telovýchovný klub s historickým názvom Tatran. Členovia MTK Tatran Žarnovica sa okrem vlastných súťaží stretávali aj na spoločných podujatiach. V roku 2009 bola jedinou takouto spoločnou akciou súťaž v kolkoch. Uskutočnila sa 22. septembra na dosluhujúcej dvojdráhovej kolkárni v mestskom športovom areáli. Zapojilo sa do nej viac ako polstovky športovcov, čo bol takmer dvojnásobok oproti rovnakej súťaži pred rokom a rekord zo všetkých dovtedajších spoločných akcií MTK Tatran Žarnovica. Yeah.
Polkárskej individuálnej súťaže na 20 hodov do plných sa 22. septembra 2009 zapojilo presne 53 športovcov MTK Tatran Žarnovica zo 6 oddielov. Najpočetnejšie bol zastúpený oddiel karate s 15 členmi. Okrem nich to boli aj atléti, turisti, volejbalisti a členky oddielu rekreačnej telesnej výchovy a športu. A to ešte na kolkárni chýbali stolní tenisti, členovia oddielu malého futbalu a arm v wrestling klubu. Mužské i ženské obsadenie bolo rozdelené do troch vekových kategórií. Keďže nemohli súťažiť registrovaní dospelí kolkári, bola vytvorená ďalšia samostatná kategória pre chlapcov a dorastencov kolkárskeho klubu. Jej víťaz Radko Fúska dosiahol nakoniec najlepší výsledok zo všetkých súťažiacich, keď zvalil 119 kolov. V mužských kategóriách si víťazné ceny odniesli volejbalista Michal Špilman, turista Marián Sedliak a ďalší volejbalista Michal Mališ. Zo žien to boli atlétky Nikola Ižoldová, Miroslava Cenderská a Eva Hanulová z oddielu rekreačnej telesnej výchovy a športu. Na organizácii podujatia sa podielali Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v osobe vedúceho inžiniera Jozefa Piecku, súčasne predsedu MTK Tatran Žarnovica a kolkársky klub na čele s predsedom Radoslavom Fúskom. Takže ďakujem Fúško za slovo. Takže v prvom rade, ako prejdeme k vyhláseniu výsledkom, by som chcel poďakovať Jožkovi Pieckovi vlastne za zorganizovanie tejto našej akcie, keď už hovorím, že asi posledné, pretože fakt tá naša kolkáreň už nezodpovedá tomu, čo by sme tu akože nejak si mohli zahrať nejako lepšie. Vidíte, že je to fakt v takom stave, akom je. Bohužiaľ, zatiaľ nám peniažky neprišli, takže uvidíme na rok, nevieme. Necháme sa prekvapiť. Takže ešte raz ďakujeme Jozef za naozaj aj fakt za to zorganizovanie, aj vám súťažiacim musím poďakovať za naozaj krásnu, teda ako by som to povedal, účasť na tomto turnaji, kde sa nás zúčastnilo 53. Dúfam, že sa stretneme aj na nejakom inakšom turnaji, ale nie na karate. Sme sa udohodli. Takže, no lebo aby ste nás nevybili. Dobre, takže prejdeme k vyhodnoteniu výsledkov turnaja. V prvom rade dáme kategóriu chlapci, dorastenci, členovia kolkárskeho oddielu, kde sa nás zúčastnilo len 4, viac tých detí nemáme, takže na treťom mieste výkonom 74 zvalených kolkov Miško Štrbáň. Krása! To nám zem. Na prvom mieste Radko Fúska mladší výkonom 119. Ďakujem. Na prvom mieste Miňo Tomka, oddiel karate, myslím, že mladší. A víťazom sa stal Miško Špilman, výkonom 101. Výkonom 78. Ja aj zúčastnilo sa nám 7. Ešte.
Na druhom výkone, na druhom mieste výkonom 108 takisto Milan Tomška, starší oddiel karate. A na prvom mieste... Na prvom mieste Marian Sedliak, oddiel turistov 112 zvaných kolkov. Na druhom mieste výkonom 84 Ondrej Karnás. Na prvom mieste komplet. Na prvom mieste Michal Majer, výkonom 99. Počkajte s mojim zúsobom. A vyššie si to daj, ničko. Dobre. Jasné, turisti všetko, poďte. Ale turistov porazila jediná jedna RTV EŠMK Hanulová výkonom 71. Dobre, takže moje strany asi všetko.